Ďalší príklad znie nasledovne. Aký je potenciál bodu, do ktorého sme priniesli náboj Q rovná sa 2 milikulomby, ak náboj vyšiel z potenciálu 500 V a vykonala sa práca 10 milijoulov? Aký je potenciál bodu, do ktorého sme preniesli? Čiže pýtajú sa nás potenciál bodu B, tam, kde sme skončili. Ten nevieme, koľko je a zrejme ho chcú vo voltoch, pretože aj ten druhý potenciál je vo voltoch. A premiestňovali sme do toho druhého, z potenciálu 500 V, že? A zaujíma nás, že aký je ten koncový potenciál, že? A vieme, že náboj, ktorý sme premiestňovali, sú 2 milikulomby a ešte vieme, že pritom sme vykonali prácu, ak sme premiestnili z bodu A do bodu B, tak tá práca bola 10 milijoulov. 2 milikulomby si môžeme premeniť na kulomby ako povedzme 0,002 dneska. Nemusíme sa hrať s mocninami desiatky. A čauly sú 0,01 čaul. Vieme teraz, že pre tú prácu, ktorá sa vykoná medzi bodmi A a B, keď premiestňujem náboj Q, je rozdiel potenciálu B minus potenciálu A. To, čo ale máme spočítať, je teraz tento tu potenciál B. To, čo by som najskôr mohol spočítať, je napríklad také napätie. Že? To znamená, napätie je tá práca medzi bodmi A a B podelená Q. Respektíve, ak by som spravil niečo také, že celú túto rovnicu teraz podelím Q, tak tiež dostanem, že? Budem to písať sem, to, čo dostanem, a budem dostanem je teraz tá práca podelená nábojom sa rovná potenciál bude B minus potenciál bude A, že? A toto všetko sa stále rovná teda tomu napätiu. Že ja môžem spočítať aj napätie ako nejaký taký medziprodukt, ak chcem. Hej. Poďme ho skúsiť spočítať. Hej. Takže musím dosadiť teraz prácu AB a tá je 0,01. A podelím to teraz týmto tu nábojom a ten je 0,002. Ak by som chcel byť úplne korektný, tak toto číslo by som mal prečítať, že 0,1 stotina, že? Čaulu, a toto číslo by som mal prečítať 0,2 tisíciny. Lomba. Toto podelím, môžem sa s tým trošku pohrať, hej. Ak to podelím, tak môžem písať, že teraz tu posuniem tú desatinu čiarku 1, 2, 3 krát, tak tu mi zostane dvojka, ale tým pádom aj tu musím desatinu čiarku posunúť 1, 2, 3 krát, takže tu mi zostane desina. Takže vidíme, že by to malo byť 5 voltov. Tá napätie medzi tým bodom A a medzi tým bodom B by malo byť 5 V. No a teraz vidíme, že pokiaľ napätie medzi bodom A a bodom B je 5 V, tak potom phi B minus phi A môžeme písať, je to napätie. A keď napätie je 5 V, phi B nepoznáme, ale vieme, že potenciál bude A bol 500 V. Jediné, čo nám zostáva, je, aby potenciál v bode B, no, aký by mohol byť, že? Asi to aj viete spočítať z hlavy, ale keď spravíme matematiku, to, čo mám spraviť na obidvoch stranách, je, že mám pripočítať 500, respektíve, ak chcem, teda mám pripočítať 500 V z jednej a z druhej strany, že? A keď to spravím, tak tu dostanem 505, 5 plus 500 je 505 V a teda potenciál bude B, musí byť 505 V. Druhá možnosť, ako som na to mohol ísť, je, že zobral by som celú túto rovnicu, ako tu je,
A nedopočítaval by som medzičiastkovo, že aké je napätie medzi bodom A a bodom B. Nemusím vedieť, že tam je 5 V, lebo na to sa nám vôbec nepýtajú. A ja by som mohol teda písať pre potenciál v bode B potom z tejto tu rovnice, že to musí byť práca medzi bodom A a B podelená nábojom a od nej musím odpočítať, nie, k nej musím pripočítať ten potenciál v bode A a nakoniec by som dostal to isté, čo som počítal pred chvíľkou, pretože tu, ak by som dosadil, je 0,01 delené 0,002 plus potenciál v bode A bol 500 V. Ak by som to spočítal, tak opäť z tohoto vznikne 5, z tohoto je stále 500, takže opäť by som musel napísať, že je to 505 V. To, že som spočítal to napätie, to je len akýsi medziprodukt.